Zdravím vás, moji zlatí, konečne pri relácii Varíme s Valím. Už veľmi dlho som sa chystal na to, že vám budem ukazovať, jak si varím ja, jednoduché recepty, ktoré si môžete variť aj vy. Takže, ak hľadáte niečo zložité a náročné a ľubozvučne znejúce, plné exotických potravín, tak s tým vám nepomôžem. Väčšinou ja sa budem venovať jednoduchým, ľahkým, rýchlym receptom, ktoré zvládne každý z vás. Je to aj preto, že tieto recepty a tieto jedlá si robím sám. Odporúčam to ľuďom, s ktorými trénujem, ktorým robím jedálničky. Takže ak hľadáte niečo zložité a exotické, tak si pozrite Jamieho Olivera alebo iného renomovaného kuchára. Ja vám budem približovať jednoduché, zdravé, lacné, rýchle recepty, z ktorých navyše budete mať čelo ako delo. Historicky prvým receptom v historicky prvej relácii Varíme s Valím budú ovsené vločky. Ovsené vločky, ktoré si varím ja v podstate takmer každé ráno na raňajky a niekedy mám aj niečo iné, to vám ukážem na budúce, ale už roky sa týmto jedlom začína môj deň, takže verím, že možno vás niečom inšpirujem, poviem vám, čo si môžete pridať, odobrať alebo čím si môžete tieto vločky vylepšiť, aby ste mali čelo ako delo. Poďme rovno na to, základom teda sú ovsené vločky. Teraz možno niektorí sa pýtate, že ovsené vločky, aké? Ja používam úplne obyčajné, jednoduché, ukážem vám sem, keď ich nasypem. Takže úplne jednoduché, obyčajné ovsené vločky, ktoré zoženiete všade v potravinách. Ak by ste si chceli niekedy urobiť niečo inak, ale v zásade skoro rovnaké, môžete použiť napríklad pohankové vločky. Alebo môžete použiť špaldové lupinky. Tých možností je viac. Možno niektorí z vás sa pýtate, že či môžete použiť cornflakes. Môžete, ale cornflakes už sú viac spracované a ja ich až tak neodporúčam. Jednoducho prešli takým potravinárskym spracovaním, dajte si pozor, aby neboli obalené cukrom alebo pridaný cukor a zároveň majú aj vyšší glykemický index, čo nemusí byť nevyhnutne zlá vec, obzvlášť na raňajky, ale ja sa snažím o úplnú jednoduchosť. Navyše tieto obyčajné ovsené vločky majú vlákninu, energiu, získate z nich postupne, takže veľmi dobrá vec na ráno. Koľko ovsených vločiek? To záleží na každom z vás, na diete, ktorú máte, na spôsobe stravovania, ktoré máte. Ja som chlapec veľkých rozmerov alebo väčších rozmerov, ja si dávam až 100 gramov. Je to dosť veľa. Odporúčam to 100 gramov, odporúčam hlavne tým z vás, ktorí chcú nabrať. Možno, že nie každý týchto 100 gramov zje. Možno 100 gramov vločiek zjete, ale ešte tam prídu ďalšie veci, ktoré vám urobia väčší objem. Koľko je 100 gramov? Teraz vám to chcem ukázať, aby ste vedeli, že život nemusí byť taký zložitý a nemusíte si všetko úplne na presný gram vážiť. Jednoducho, ja to robím odhadom, ale samozrejme aj ja som niekde začínal a nevedel som, koľko je 100 gramov. Toto podľa mňa nebude 100 gramov a naschvál som to nasypal do takéhoto pohára. Poďme si to odvážiť, ja typujem, že to bude tak 70-80 gramov, takže chcem vám tým ukázať, že vy si viete ovsené vločky alebo hociaké potraviny vážiť aj podľa objemu, nie len podľa váhy. Aby ste jednoducho neboli zviazaní tým, že každý deň po zbytok svojho života si budete vážiť každé ovsené vločky, ktoré zjete. Takže si to tu vynulujem a skúsim to odvážiť. Hádajte, koľko to je.
69 gramov. Keď mi neveríte, poďte sa pozrieť zblízka. No, teraz nám to skočilo na 71, ale je to zhruba množstvo, ktoré ja už mám v oku, preto sa mi to podarilo takmer presne odhadnúť. Ja som vám spomínal, že si dávam zhruba 100 gramov, málo kedy si to dávam do takéhoto pohára, len vám chcem demonstrovať, že toto je dvojdecový pohár, takže toto množstvo je 70 gramov, ak by som chcel 100, tak si dám trochu viac. Mohol som to odvážiť, že? Však počkaj, dám to takto. Pozrite sa z blízky. Toto sa vám stane, keď si budete 10 rokov pripravovať strávu a budete presne vedieť, odhadnúť množstva, ktoré zjete. Ale ja si to teda, ako som povedal, málo kedy dávam takto do pohára. Väčšinou si zoberiem misku a nasypem si to do misky a zhruba v tej miske to tvorí takéto množstvo. Je to, pozrite sa, priemerná veľkosť misky a vločky tvoria asi toľkoto obsahu. No a teraz, čo je dôležité, že si dáte vrieť vodu. Ja to robím takto v konvici, v rýchlovarnej konvici. Voda vám rýchlo zovrie a zalejete ňou ovsené vločky, alebo pohankové vločky, alebo špaldové, alebo ktorékoľvek si vyberiete. Je to rýchle a máte to hneď. Niektorí z vás možno, kým mi zovrie voda, niektorí z vás sa možno pýtajú, že či si tam môžu dať mlieko. Samozrejme môžete, ale voda nemá žiadne kalórie, mlieko už nejaké kalórie má. Ak vám to nevadí, ak ste v objemovke, je to v poriadku, žiaden problém. Určite viete, že mlieko obsahuje laktózu. Čo je cukor? Mliečný cukor. Nie je ho veľa, ale keď si dáte 2-3 deci, možno si nevšimnete, a máte 15-20 gramov cukru navyše, 10-15-20 gramov cukru navyše, o ktorom si ani nemusíte uvedomiť, že ho tam máte. Takže preto ja volím vodu, voda mi už zovrela, no a pozrite sa zblízka, jak to spravím. Iba to takto zalejem. Zase počase si vytvoríte zvyk a budete vedieť, koľko tej vody tam máte dať. Musíte dať trochu viac vody, ako je vločiek, lebo tak 2-3 minúty oni budú tú vodu nasávať, ale potom budú vláčne a nebudú také tvrdé. Takže zatiaľ, čo nám vločky nasávajú vodu, odložím si váhu, no vlastne nechám si ju tu po ruke, ukážem vám ďalšie množstva potravín, ktoré môžete použiť a ďalšie variácie potravín. Tieto vločky odložím, nech mi tu nezavadzajú pohankové, špaldové, existuje ďalších kopec, o tých sa budeme baviť niekedy v ďalších reláciách. Takže subskrajbujte tento kanál, ak ste tak ešte neurobili. No a v tomto momente, kým sa tie vločky nadájajú horúcou vodou, ja zvyknem pridať, hádajte čo, arašidové maslo. Je to preto, že vločky majú na 100 gramov okolo 70 gramov sacharidov. Veľmi málo tukov, veľmi málo bielkovín. Ak si budete jedla hádzať do kalorických tabuliek, tak vám bude rátať aj bielkoviny, aj tuky vo vločkách a tak ďalej. Ale ja som vždy rátal vločky ako zdroj sacharidov, pretože bielkoviny sú v zanedbateľnom množstve vo vločkách a nie sú to zrovna najkvalitnejšie zdroje, tak tie bielkoviny som si tak v diete nezohľadňoval, ale ak chcete byť 100% presný, alebo idete na Mr. Olympia, tak samozrejme rátajte aj s bielkovinami vo vločkách. No, tak zatiaľ čo tu kecám, tak tie vločky už celkom napili vodu. Môžete sa pozrieť zblízka. No a tým pádom sú už také mäkšie a teraz sa mi tam hodí dať arašidové maslo. Samozrejme zase nemusí byť arašidové maslo, môže byť kešu maslo, môže byť mandlové maslo, môže byť akékoľvek ďalšie.
maslo a to tam pridávam kvôli tukom. Totižto orechy obsahujú zdravé tuky, to určite viete, a aké množstvo, to je zase otázka. Ukážem vám zase, nemusíte si to vážiť a počase si vytvoríte oko, ako ma valí. Ja, pretože som nadštandardných rozmerov, dávam aj trošku viacej, než by som mohol. Záleží opäť na vás, v akom štádiu svojej diety, alebo fázy tréningu, alebo životnej etape sa nachádzate. Ak ste v objemovke, môžete si dať viac. Ak ste v rysovačke, tak musíte dávať bacha, pretože hoci sú to zdravé tuky, ich kalorická hodnota je stále vysoká. No a ja si dávam takú jednu plnú, no táto je dosť plná, tak dám trochu menej, polievkovú lyžicu, čo bude takmer 100 gramov. Vidíte, jak to teraz odvážim, musím to spraviť takto. Dám si sem toto, vytérujem to, no vynulujem to a rovnakú lyžicu ako mám, aby ste mi nepovedali, že falšujem výsledky, tak odvážim túto lyžicu a tou istou lyžicou naberiem plnú lyžičku a uvidíte, že to bude, takže toto opäť vynulujem a uvidíte, že to bude zase, že to bude okolo 50 gramov. Ste pripravení na môj sokolí zrak a sokolí odhad? Sledujte. Takže, hovoril som, jedna taká plnšia, no ešte trochu, sme v objemovke, sme, dúfam, že to tu nezakýdam. Toto nebude 50 gramov, ešte mi z toho kvapka, počkaj. Toto bude asi 50, no nebude to 50, bude to menej, povedzme 40. 44. Vidíte ten odhad? Vidíte to sokolie oko? No, a nebudem s tým moc kecať, čupneme to sem, zamiešam. To, že sú tie vločky horúce, pomôže tomu arašidovému maslu, aby sa vám tam ľahšie do toho dostalo, lebo keď budete mať horúce vločky, tak ono sa tam ľahšie rozpustí. No a toto je základ mojich ovsených vločiek. Aj to arašidové maslo väčšinou dávam hneď teraz v tomto poradí. No a čím by ste ich mohli vylepšiť, tie ovsené vločky teraz, je buď nejaké čerstvé ovocie, alebo nejaké sušené ovocie. Opäť to záleží od štádia, v ktorom sa nachádzate, od vašich nutričných cieľov a potrieb a aj ako mocný jazyček máte. Ja som si na dnes pripravil, sledujte čo, sušené brusnice. Môžete si tam dať hrozienka, môžete si tam dať, veľmi rád mám a často si dávam do vločiek ananas, môžete si tam dať banán. Každé z týchto ovocí má iné kalorické hodnoty. Ja vám odporúčam zhruba 50 gramov týchto brusnic. Brusnice sú bohaté na vitamín C, je to vynikajúce ovocie. Jej, počkajte, zabudol som vyvážiť. No, takže povedal som 50 gramov, tak sledujte. Takže brusnice, toto bude zhruba 50 gramov, môžeme sa o tom presvedčiť. No, pozri sa. Vidíš to sokolie oko? Vidíš to sokolie oko? Takže je tam 50 gramov, ja si ich fúknem sem. No a teraz opäť musíte rátať s tým, že brusnice, že som ich tam pridal, majú nejaký cukor. Takže okrem tých, keďže som dal 100 gramov vločiek, to znamená 70 gramov sacharidov. To arašidové maslo opäť má nejaké sacharidy, ale opäť je to zanedbateľné množstvo, ja to beriem ako zdroj tukov. Arašidové maslo má, keď si kúpite kvalitné, má okolo 90 alebo 93% arašidov a celkovo má okolo 50 gramov
tukov na 100 gramov. Ja som si tam dal, pamätáte koľko? 50 gramov, takže tam mám okolo 25 gramov tukov. No a teraz som tam pridal tie brusnice. No a brusnice sú teda zdrojom, okrem toho, že obsahujú vitamín C, a zdrojom cukrov alebo sacharidov. Dajte si pozor, tým, že sú sušené, obsahujú dosť veľké množstvo cukru. V podstate obsahujú 80 gramov sacharidov, okolo nejakých 75 gramov z toho je cukor na 100 gramov. My sme si tam dali 50 gramov, takže to máme nejakých 40 niečo gramov cukrov. Ja mám 100 kg, takže si to môžem dovoliť. Ak vy ste v diete, tak si to nemôžete dovoliť. Dajte si iba vločky, aj to menšie množstvo. Aké množstva budeme rozoberať niekedy potom v ďalšej relácii. Dnes išlo o to, že som vám chcel ukázať moje obľúbené raňajkové menu. A to sú tieto vločky. Takže máme zhruba takýto základ, ktorý, povedzme si pravdu, by zatiaľ nechutil celkom dobre. Ale je to taký celkom dobrý základ. Tie vločky s arašidovým maslom a sem tam nejaká brúsnica nie je také lákavé, takže si to musíme niečím vylepšiť. A keď si pozrieme, jak som komponoval to jedlo, tak základ tam boli ovsené vločky, čo sú sacharidy, potom som tam pridal arašidové maslo, to sú tuky, potom som tam pridal ešte nejaké cukry. A čo nám tam chýba? No, každý správny kulturista vie a možno si už trháte vlasy, že valí, ale však bielkoviny valí, kde tam máš bielkoviny? Tak presne tak, bielkoviny. A teraz máte viacero možností, ako pridať bielkoviny do vášho jedla. Buď sa vyberiete vľavo, kde máme chladničku a pozrime sa, čo tu máme. Máme tu jogurt, máme tu tvaroh. A máme tu aj cottage cheese. To sú všetko tri vynikajúce veci, ktoré sa vám tam hodia. Cottage cheese, podobne ako tvaroh, je bohatý na bielkoviny. Najviac bielkovín z týchto troch variant má tvaroh. Niekedy sa ma pýtate, či si máte dať hrudkovitý alebo roztierateľný. Je to na vás. Ja používam väčšinou ten roztierateľný, takzvaný termizovaný. Jeho nutričné hodnoty sú takmer rovnaké ako toho hrudkovitého, ale vidíte, zrovna teraz tu mám tento hrudkovitý. Cottage má trochu menej bielkovín, ale zase má takú inú konzistenciu a veľmi podobné nutričné hodnoty ako tvaroh. A jogurt má z týchto variant najmenej bielkovín, ale zase má ďalšie pozitívne vlastnosti, napríklad jogurtové kultúry. Môžete si ho dať viac a bude celé to jedlo bude mať takú inú chuť, ako keby ste si tam pridali tvaroh. Alebo sa môžete vydať po vašej pravici a tam nájdete pozrime sa, čo sme tam našli. Proteín. Ja si tam dnes dám proteín a zrazu to jedlo bude mať celkom dobrú chuť. Proteín je proteín, jeho nutričné hodnoty poznáte takmer same bielkoviny, väčšinou skoro žiadne tuky, skoro žiadne sacharidy. A ja si tam dávam jednu odmerku. Zamiešam a môžem jesť. No a v podstate toto je ten základ základov, ten najväčší základ mojich najčastejších raňajok a to sú ovsené vločky. Samozrejme, môžete si ich urobiť na milión spôsobov, môžete si ich upraviť podľa toho, čo tam chcete, koľko tam chcete a aké sú vaše nutričné potreby a tréningové potreby. V budúcich reláciách vám ukážem menej kalorické varianty týchto raňajok mojich alebo týchto vločiek, ale aj viac kalorické hodnoty. A snažil som sa vám tak nejak logicky sprostredkovať, ako toto jedlo komponujem, ako ho zostavím, aby ste aj sami vedeli, aj bezo mňa, čo si tam môžete dať alebo nemôžete, čo si tam môžete dať viac, čo si tam môžete dať menej.
Veľmi dobré veci, ktoré sa tam hodia, sú čo napríklad? Už som spomínal ovocie, či už surové, alebo teda v surovom stave, alebo sušené. Aj keď som skôr zastancom surového, čerstvého ovocia, ale niekedy sa vám tie hrozienka zídu. Môžete si tam dať ananás a tak ďalej. Môžete si tam dať orechy, rôzne orechy. Nemusí to byť len arašidové maslo alebo kešu maslo, môžu to byť arašidy a môžu tam byť vlaské orechy, mandle, čokoľvek chcete. Často si tam dávam mandlové lupienky. Môžete si tam dať kokos. Môžete si tam dať, už som spomínal, z mliečných vecí, tvároch, jogurt. Môžete si tam dať aj mlieko, ak ste s tým v pohode. A ešte si tam môžete dať aj niečo na prisladenie, ak nemôžete pribrať a chcete tam mať viac energie. Napríklad med, alebo agave, alebo takéto veci. O tom všetkom budem hovoriť v ďalších videách o varení s valím, takže buďte naladení, buďte pripravení a buďte hladní, pretože varíme s valím bude teraz každý týždeň, väčšinou cez víkend. A ako som už povedal, vždy vám ukážem jednoduché, rýchle recepty, ktoré si môžete pripraviť a budete mať tela ako delá. To je z mojej dnešnej relácie všetko. Vidíme sa na budúce. Napíšte mi, čo by ste chceli vedieť, čo môžem vylepšiť, pretože toto je úvodná relácia, úplne prvá. Ja budem rozmýšľať, čo môžem spraviť lepšie, čo môžem spraviť inak, čo môžem vychytať, tak mi prosím napíšte, čo ste chceli vedieť, čo vám nebolo jasné, čo by ste tam chceli, aby som spomenul. A ja sa budem snažiť týmto istým štýlom na budúce pokračovať v jednoduchých, perfektných jedlách pre vaše svaly. Ja som Vali a vidíme sa pri ďalšej relácii Varíme s Valím. Čaute!